Ahojte, volám sa Martin Bujňák. Zatiaľ som sa vám nepredstavil, budem vás prevádzať mojím kanálom o drevinách. Kanál sa volá Spoznaj stromy v Košiciach a momentálne mám pre vás pripravenú ďalšiu drevinu. Je to skôr poloker alebo strom, ktorý sa volá Laburnum anagyroides a po slovensky je to štedrec ovisnutý tak príjemný pozeranie. Štedrec môže vyrásť až do výšky 13 metrov, ale taká priemerná výška je 7 metrov. Priemerná šírka môže byť pokojne aj 3-4 metre. Má krásne, žlté, previsnuté stavcovité kvety. Ale pozor, na ňu je dosť jedovatá. A to komplet celá drevina. Laburnum alebo štedrec, na ktorý sa pozeráte, sa nachádza v západnej časti parku Komenského v Košiciach.